Moje jméno je Katarína Baňarová. Kto ma tu pozná? Ježiš, ahojte. Chcela som práve vedieť, kto ste prišli sa pozrieť na moju prednášku, pretože sami viete, že moc nebolo príležitosti sa stretnúť osobne. Takže som moc rada, že ste prišli a že sa prišli pozrieť hlavne osobne na mňa a že ma nepoznáte iba z Instagramu, z tej druhej strany. Takže vás to srdečne vítam a som moc rada, že ste tu. A keby ste mali akúkoľvek otázku, kľudne ma prerušte, nemusíte čakať na koniec, ale ja sa budem snažiť, aby som vám nechala nejaký priestor pýtať sa. Ste tu od toho, aby ste získali prípadne odpovede pre seba. Takže ja by som vám dneska chcela povedať trošičku o antropologii, čiže evolúcii, ale hlavne by som vám to chcela previesť do reálneho života. Rada by som vám povedala, ako tá žena, ktorá stojí, nevidno to na tom? Ne? Aha. Jo, aha, tak ne. Keď vidíte vlastne tú ženu, ktorá je v tradičnom oblečení, v tom kožuchu, v tých nástrojoch, tak to je žena, ktorá tu bola veľmi dlho a žila tu niekoľko tisíc rokov a stala sa pravdepodobne iba matkou, alebo manželkou, starou mamou. Ale vy dobre viete, že vlastne tá silueta, ktorá je vedľa nej, a prípadne ja, alebo vy, ktorí tu sedíte, máte rolu aj inú. Nie ste len matky, nie ste len manželky, nie ste len céry, robíte aj niečo iné. V dnešnej dobe tá žena má oveľa viac možností a žijeme v odlišnom prostredí a v odlišných situáciách. A i tak žijeme sice v inom svete, ale stále máme to isté telo, čo má tá žena, tá matka, tá loukyňa. A ja potrebujem, aby ste dnes videli seba ako trošku tú loukyňu a zároveň si to vedeli dať do toho reálneho života, pretože môžete sa naučiť niečo uloviť, môžete žiť vlastne ako v tradičných civilizáciách, ale asi vám to nebude užitočné do dnešného života. Takže to, čo vám hovorím v podstate, tak je väčšina našej evolúcie, väčšina evolúcia našeho vlastne ľudského rodu. Ale tým vás nechcem absolútne zaťažovať. Dnes to nebude o histórii, dnes to nebude o evolúcii, dnes to nebude žiadna nejaké data vôbec. Niečo praktické do života. Sústredíme sa na ženu, ktorá tam stojí úplne na kraji, má tu nejakú knižku alebo nejakú záložku, bude sekretárka alebo je podnikateľka, vlastní e-shop alebo je proste trebárs majiteľka nejakého centra. Je to vlastne žena v modernej dobe. Stále je to ale žena, ktorá je v podstate hneď pred ňou. Žena, ktorá je ako homo sapiens, dokáže sa postarať o dieťa a má telo, ktoré je naozaj obrovským kompromisom. A na tom ženskom tele nájdete niekoľko adaptácií, ktoré sú úžasné a ktoré privádzajú do dnešného života ešte mnoho detí, ale aj mnoho ďalšej energie tvorivej, napríklad v rámci projektov. Takže dneska nebudeme brať takú tú klasickú moju hodinu antropológie, ktorú mám rada, ale dnes vám chcem povedať viac o tom, na čo sa pýta väčšina žien v mojom okolí, či skutočne boli ženy v minulosti s problémami, či mali ženy menštruačné bolesti, mali PCOS, mali endometriózu, alebo ja neviem, mali problémy treba s pôrodmi a podobne. Možno, nikto to nezistíme 100%, nikto nemôžeme 100% povedať, praveké ženy nemali určite problémy, tak ako my. Určite boli ženy, ktoré mali nejaké problémy. Lenže zásadný rozdiel medzi nami a tými ženami predtým, alebo ženy, ktoré žili v paleolite, alebo v tom tradičnom zriadení, je, že žili kratšie, nemali asi nejaké sociálne siete, nemali nejakú technológiu vôkol seba a mali pravdepodobne jednu z mála rolí, ako je, že boli trebárs matky, boli babičky, ale nemali na starosti ešte ďalších milión vecí a nemali hlavne vôkol seba prostredie, ktoré neustále na nich nejakým spôsobom atakovalo. Trebárs elektronika, nevhodná strava, sociálne siete, alebo proste to, že je nás tak moc a máme toľko príležitostí robiť všetko. Takže moja odpoveď na to, či mali ženy v minulosti problémy, neviem s určitosťou a je to úplne jedno, pretože vy ste tu teraz, tie moderné ženy, ale máte to pôvodné telo. A ja by som vám rada ten môj obor, tú antropológiu, dala do tej praxe,
a ukázala vám, ako žiť s tým telom, ktoré je staré 100 tisíc rokov. Viac než 100 tisíc rokov máte staré telo. Máte telo, ktoré má kosti vyvinuté pred 10 tisícami rokov. Máte adaptácie, ktoré nás priviedli sem. Sme naozaj úžasné stvorenie. Sme úžasné nielen my ženy, ale aj muži. Ako ľudská bytosť máme neskutočné telo. Ale to telo prechádza náročným prostredím, náročným obdobím. A možno poznáte vlastne takú tú typickú evolúciu alebo vývoj, to je ten biologický, to, že máme opicu, mali sme Homo erectus, Homo sapiens, to poznáte. Je tu však ešte jedna evolúcia, ktorá nás výrazne ovplyvňuje a ktorá je vlastne zdrojom tých menštruačných problémov a celkovo problémov, ktoré trápia ženy. Je to evolúcia alebo vývoj, ktorý je vôkol nás a je veľmi rýchly. A je to spoločenská evolúcia. Neustále nás stvorí to okolie. Naše telo je rovnaké 100 tisíce rokov, ale už len za ten váš krátky život. Niekomu je to 20, niekomu je to 30, niekto tu máte 50, niekomu je viac. Už len za ten váš život. Spomeňte si, koľko výživových smerov ste poznali, koľko ste ich sami skúsili, aké možné cvičebné plány ste skúsili, koľko rád ste dostali, ako ideálne žiť, koľko návodov ste si mohli kúpiť, alebo knížiek, ktoré vám povedali, takto sa žije proste v ľudskom tele, takto schudnete a takto sa budete cítiť dobre. A to je len váš krátky život, ktorý trvá takto a celá tá naša evolúcia je viac než tento celý sál. A my neustále dostávame nové impulzy na to jedno staré telo, ktoré sa, alebo respektíve sme zabudli, že nejak funguje. Čiže dneska sa k tomu vrátime, pretože za mňa odpoveďou na to, aby ste nemali menštruačné problémy, aby ste žili v súlade, je vrátiť sa k sebe. Tak. Budeme si hovoriť, alebo by som chcela spomenúť, ktoré sú najčastejšie menštruačné problémy alebo problémy celkovo ženy. Keď si zoberiete dnešnú ženu alebo zoberiete seba, tak pravdepodobne nebudete iba mamou. Alebo nebudete iba ženou, ktorá bude len tak žiť. Proste budete mať nejakú kariéru, budete mať nejakú rolu, budete nejak fungovať. A niekde žijete. A to vás bude ovplyvňovať. Môžete tu vlastne vidieť, že najčastejšie problémy, ktoré postihujú moderné ženy, a otázka je prečo, keď máme nadbytok jedla, máme možnosti sa hýbať, máme dokonalý spánok, pokiaľ chceme, máme možnosť cestovať, máme všetko a máme viac problémov, čo sa deje? Naše najčastejšie problémy sú trebárs rakovina prsníka, rakovina krčka maternice, neplodnosť. To je téma číslo 1 v rámci dnešnej posledných 10, 20, 30 rokov. Menštruačné problémy, ktoré ja riešim denne so svojimi klientkami. Alebo osteoporóza, ktorá sa netýka iba vašej babičky, ale týka sa aj žien, ktorým je 20 alebo 30 rokov. A táto nemá čo robiť. Takže o tom sa budeme dneska baviť. Vy už trošku tušíte, prečo sa to deje. A nie je to normálne. Je to bežné. Tak ako menštruačné problémy sú bežné, ale mať osteoporózu v 30-tich nie je normálne. Fakt nie. Ste mladé baby. Byť neplodná, to nie je problém, ktorý by nás mal trápiť. A rakovina by sa naozaj nemala týkať nás, mladých ľudí. Takže nebudeme sa síce baviť iba o reproduktívnom veku, kedy sme treba do tých 45 rokov možné mať deti, alebo schopné mať deti, ale budeme sa baviť aj o tom, prečo v podstate aj naše maminy majú rôzne problémy. My všeobecne ľudia, nielen my ženy, ale aj naši partneri, máme čoraz viac problémov. A ten problém v podstate vzniká z toho, čo som vám už trošičku načrtla. Máte telo, ktoré je staré niekoľko tisíc rokov. Nemení sa. Ono potrebuje niekoľko ďalších 10 tisíc rokov, aby sa zmenilo. A teraz si predstavte, čo sa stalo za posledných trebárs, keď začneme niekde napríklad tu, kde máte už Homo sapiens, povedzme, poďme dozadu 20 tisíc rokov iba, posledná doba ľadová. Tak odtedy sa toho zmenilo veľa. Začali sme
pestovat, začali jsme v podstatě žít viac v mestách, zväčšovat ty města, väčšie civilizácie. Potom sa to prehúplo do nejakého obdobia, ktoré je nám trošku bližšie. A to je tá moderná doba, kedy začala vlastne revolúcia, kedy sme začali používať stroje. A začali sme naozaj neustále posúvať tie svoje možnosti. A vlastne z toho pôvodného sveta, kde si zoberiete napríklad tu, žena išla na zber, zobrala so sebou deti, musela zabezpečiť stravu, musela urobiť nejakým spôsobom domov, udržať oheň. A muž chodil na lov, tak žena prestala potrebovať chodiť tak často, nemusela nosiť toľko bremena, pretože už máte kufor, môžete ísť na eskalátor, nemusíte sa absolútne hýbať, máme auta, máme mixéry, prečo by sme niečo krájali, máme mixéry, nemusíme v podstate absolútne sa nejakým spôsobom ani hýbať a máme nadbytok jedla. Nemusíme absolútne nič urobiť preto, aby sme mali dostatok jedla. Takže vlastne z potreby toho, že sa musíme dennodenne hýbať, neustále niečo hľadať, zabezpečovať svoj život a prežívať, takže z obrovskej neistoty prichádzame do obrovskej istoty, kedy vlastne sa nemusíme hýbať. Môžeme sedieť doma a objednáte si rohlík, objednáte si Volta, objednáte si proste, ja neviem, treba z nejakého technika domov, čo potrebuje, čokoľvek. Nemusíte ani urobiť, ani ne. Tam sme sa dostali. A to je problém. Pretože naše telo, ktoré je v tej dnešnej modernej dobe, tá osoba, ktorá tu stojí, tak toto telo je vytvorené na to, aby som dennodenne chodila, aby som dennodenne zabezpečovala svoju rodinu alebo svoju tlupu, neustále sa hýbala a zabezpečovala si kvalitnú stravu. To telo takto funguje, lenže my už nemusíme tieto veci robiť. Takže ako to spojiť? A za mňa, aby ste množstvo svojich problémov, ktoré ako ženy máte, a taktiež aj muži, ktorí ste tu, je vrátiť sa k sebe. Stačí iba vedieť, odkiaľ pochádzate, odkiaľ ste, tak ako vám vždycky aj vaši rodičia povedali, nezabudnite, odkiaľ ste. A to je pravda. Pamätajte si, odkiaľ ste, odkiaľ je to vaše telo, na čo vaše telo je prispôsobené. Pokiaľ pochopíte, že vaša kostra potrebuje dennodenne stres, pozitívny stres pohybu, aby sa neustále vyvíjala, silnila, sformovala sa a bola zdravá a pevná, tak viete, že sa máte hýbať a nie sedieť 10 hodín v kuse, alebo 12 hodín. A že vám nebude stačiť hodina vo fitku. Že budete vedieť, že to telo takto funguje. A už nebudete až tak premýšľať nad tým, ako asi potrebujem cvičiť. Viem, že moje kosti potrebujú pohyb a sedenie je presný opak toho, na čo je moja kostra prispôsobená. To isté, keď sa dostaneme ďalej, je množstvo vecí, ktoré robíme denne. Nielen ten pohyb, ktorý si uberáme výťahom, eskalátorom, autami. Nemusíme vlastne nikam sa vlastne hýbať, tak ako som si spomenula. Nemusíme taktiež nič robiť, pretože máme mixéry, krájače, máme hotové jedlo, niekto nám navarí. A to všetko nám spôsobuje trebárs. Problémy, ako napríklad akné, zhoršuje sa nám zrák, máme bolesti chrbta, máme problémy v podstate trebárs menštruačné, problémy trebárs s mobilitou, inzulinová rezistencia, blá, blá, blá. Je to neustále čoraz viac. A to je len kvôli tomu, že to telo v podstate nie je schopné sa prispôsobiť tomu všetkému, čo je nové. A je to veľmi rýchle. V podstate žijeme v dobe, kedy máme obrovský nadbytok a zároveň veľký nedostatok. Máme obrovský nadbytok energetickej dostupnosti v nekvalitnej strave. Máme skvelú zdravotnú starostlivosť, takže v podstate tu môžete naozaj žiť 100 rokov, aj viac. Oni vás udržia na tých prístrojoch, dajú vám lieky, naozaj tá medicína sa posunula ďaleko a preto môžeme žiť dlhšie, rozhodne. Máme viac bezpečia. Kedy ste sa báli o svoj život? A keď si zoberiete, čo sa stalo vlastne toto leto, tak až si možno uvedomíte na Morave, si uvedomíte, že v akom bezpečí žijeme. Vy sa nemusíte báť, že vonku prší, pretože proste iba prší, vy máte strechu nad hlavou, netečie vám do baráku pravdepodobne a máte tam hromozvod, takže sa nemusíte báť, že sa niečo stane horšie. Len blbé počasie, ktoré si myslíte, že je všetko v pohode, by v bežnom živote, v
tých tradičných spoločnostiach bolo pre vás ohrozením alebo strachom. A to všetko je preč. Všetko sme si zabezpečili, aby nás absolútne nič neohrozovalo. Máme dostupnú stravu kedykoľvek a kdekoľvek. Máme nadbytok cukru v strave, máme veľmi málo vlákniny. Taktiež máme aj nadbytok trebárs vystavenia sa toxínom, rôznym nebezpečným látkam. A máme vysokú hladinu hormónov pohlavných, tým sa ešte dostaneme. Takže vidíte veľa vecí, ktoré je pozitívnych, dobrých, pozitívnych aj negatívnych, ale sú v nadbytku. Naopak, v nedostatku sú veci, ktoré to naše telo, tá naša kostra, ten homo sapiens potrebuje, a to je pohyb, prirodzená kvalitná strava, nespracovaná strava, vláknina, čas alebo dĺžka či kvalita toho spánku, ktorú máte, alebo dobu, ako vás mamka kojila, či kojíte svoje deti. Počet detí sa zásadne zmenil. Takže to je naša dnešná realita. Aj keď to vyzerá, že sa to nejakým spôsobom dá zvládnuť, to naše telo to zvláda horšie. Takže v podstate, čo vám chcem hlavne povedať je, že žijeme v obrovskom nadbytku a zároveň v obrovskom nedostatku. Že dávame telu presne to, čo nepotrebuje, alebo dávame mu toho moc a bereme mu to, čo extrémne potrebuje. Celý vlastne náš život ako človeka počas celej tej evolúcie, celého toho vývoja, bol neustálým kompromisom. Zoberte si ženské telo. Teraz pozrite na mňa ako na ženu, tak je obrovským kompromisom to, že oproti trebárs iným druhom, že sme sa vlastne zo šimpanza postavili na dve nohy a chodíte takto, to je obrovský kompromis. Muž má úzkú, vysokú panvu. Ja ako žena musím mať kompromis medzi tým, aby sa mi tam zmestilo dieťa a ja som ho mohla porodiť, mala zároveň tak širokú panvu, aby to tam všetko sedelo a zároveň ju nemôže mať tak širokú, aby som chodila z jednej strany na druhú a mala neekonomickú chôdzu. Len žena je krásnym príkladom toho, koľko toho evolúcia vymyslela v prospech nás a žili sme čo najviac ekonomicky, aby nás chôdza nestala skoro žiadnu energiu a zároveň nám dala dostatok tlaku a stresu na naše kosti, aby sa mohli vyvíjať. Ale nebolí nás to. Sme schopné porodiť a zároveň máme panvu prispôsobenú, aby sme mohli chodiť, aby sme mohli behať. To sú veci, ktoré bereme ako samozrejmosť. Ale na jednej strane je to obrovský zázrak a málo ktorý organizmus tak ďaleko to posunul. Čo nás ale limituje, a čo bolo vlastne veľkou prekážkou, alebo je prekážkou hlavne v dnešnej dobe, a o tom bola vlastne aj predošlá prednáška, je tá naša hlava. Tá naša hlava má čoraz väčší mozog a ten síce nás obrovsky posunul, ale zároveň nám je veľmi ohroziť naše telo, a i to, ako v podstate budeme brať svoj celkový ten život. Takže tá hlava nám dala možnosti, ako lietať, ako dokázať niečo, čo tu v živote praveký človek nedostal alebo nemal. A zároveň vás limituje, pretože vám dáva rôzne myšlienky a bráni vás a vlastne atakuje vás a vytvára vám problémy. Takže je dôležité pracovať so svojou hlavou, ale to bola prednáška úplne zase iná. Takže my chceme ideálne dosiahnuť to, aby ste sa vrátili do súladu. Že pokiaľ sa vrátite do súladu, budete mať tú pevnú bázu tej pyramídy na to, aby ste mohli riešiť svoje menštruačné problémy, aby ste mohli byť plodné, aby ste mohli si vyriešiť tie veci, ktoré by vás absolútne nemali trápiť v dnešnej dobe. Není dôvod, aby vás trápili. Stačí, že sa vrátite ako keby späť k sebe, domov. A to je, že budete dávať tomu telu prirodzený pohyb každý deň. Cvičte crossfit, cvičte TRX-ko, choďte na bike, to je jedno, ale nezabudnite, že vaše telo nie je prispôsobené na to, aby sedelo 10 hodín, 8 hodín spalo a z toho, čo vám zostáva ten čas, iba hodinu sa hýbalo. To telo potrebuje byť v pohybe, takže sa venujte prirodzenému pohybu a nebičujte sa za to, že nie ste hodinu vo fitku. Choďte sa prejsť, a tomu telu dáte oveľa, oveľa viac. Ak ste po práci unavené a poviete si, Ježiš, ja by som mal ísť ešte cvičiť. Choď sa prejsť, uvoľní ti to hlavu, zníži ti to stres, ale keď pôjdeš behať, to pravdepodobne ťa to vystresuje ešte viac, lebo znova pred niečím utekáš. Takže iba si uvedomiť, ako to telo funguje a všetko sa vráti
do lepšího súladu. To isté je ta strava. Čo najprirodzenější strava, čo najkvalitnější strava, ale to už doufám, víte. Strava, která je hlavně bohatá na vlákninu. K tomu životu v súlade chýba žitě v komunitě. Mať naozaj priateľov. Proč jste sem přišli? Protože buď poznáte někoho, něco vás zaujíma, ale jsou tu ľudia, kteří přemýšlejí podobně jako vy. Zoznámte se po té přednášce s někým. Spýtajte se někoho, čo si něco koupil. Prostě začněte konverzaci. Nežijte sami. To je něco, co se začíná dělat. Paradoxně, máme sociální sítě, můžeme se víc spojit, ale jsme víc sami. To je za mě to nejhorší, co se nám děje, žijte v nesúlade, že jsme sami. Nemáme někoho, komu můžeme povedať o svojich menstruačných problémoch. Nemáme někoho, komu můžeme povedať, ano, aj my máme problém vybavit stavebné povolenie. Ano, máme ty a ty problémy. Nemáte to s kým riešiť. Jednoducho máte pocit, že jste sami. A nemáte kam ísť. Choďte na kurz, nie preto, že chcete mať certifikát, ale chcete sa stretnúť s niekým. Socializácia je číslo jedna pre ľudskú bytosť. To vás najviac posunie a vráti do pohody. Zníži vám to stres a budete sa cítiť lepšie, lebo niekam budete patriť. To, že budete v prírode, že budete robiť grounding, že sa budete uzemňovať, že budete ideálne vstávať so slnkom, spávať so slnkom, so západom slnka, vidieť východ a západ slnka, to bude úplne ideál. Samozrejme, to bude super. Ale pokiaľ nebudete sa neustále pýtať, kde vo vašom živote, i keď ste v tom meste, nemusíte bývať na samote, kde sa môžete vrátiť domov? Kde sa tam všade môžete vrátiť? Môžem zmeniť stravu? Trošičku. Dneska môžem trošičku lepšie zmeniť stravu. Môžem dneska namiesto toho behu, ktorý ma aj tak nebaví, ísť sa prejsť? Môžem sa ísť prejsť bez podcastu? Môžem ísť von s kamarátkou, namiesto toho, aby som radšej robila niečo produktívne? Ľudia v praveku boli produktívni, aby prežili. My sme produktívni, pretože musíme vraj niečo dokázať. Nemusíte absolútne nič. Verte mi. Takže čo sa zmenilo u nás žien? Pokiaľ si povieme, že žijeme v nesúlade, to už vieme. Máme málo pohybu alebo neprirodzeného pohybu, máme nekvalitnú stravu. Čo sa ešte zmenilo? Je veľmi dôležité hovoriť aj o veciach, ktoré taktiež ovplyvňujú náš život. Ja sa ešte napijem. V živote žien sa zmenili veľmi zásadné body. A to je vek, kedy nám začína prvá menštruácia. Ste ženy, ktoré ste tu mali menštruáciu skôr než v 15 rokoch? OK, to je celkom veľká väčšina. Menštruácia ženám priemerne chodila v 16 až 18 rokoch. A to nie je záležitosť, ani nie je stará možno 30-40 rokov. Dnešné mladé slečny dostávajú menštruáciu ešte skôr než 12,5 roku. Je to vek 8 až 9 rokov. A menštruačné pomôcky, ktoré majú motív rozprávkových bytostí, alebo vlastne je to v detskom formáte, tak si poviete, čo je s tým svetom špatne, ak vlastne moje 8 alebo 9 ročné dievča už musí riešiť menštruáciu. Je to veľmi skoro. Prečo? Máte nejaké tušenie, prečo sa to deje? Hlavným dôvodom v podstate je, tak ako som hovorila predtým, je to obrovský nadbytok. Sú to toxíny ako endokrinné disruptory, kozmetika, máte pesticídy, herbicídy, máte to v strave. Máme nadbytok stravy, nekvalitnej, ale veľa energie. V podstate telu stačí na reprodukciu trošku viac energie. A v dnešnej dobe je to veľmi ľahké dosiahnuť. Tak, zmenilo sa aj kedy v podstate máme prvé dieťa. Kedy sa nám narodí naše prvé dieťa. 19. rok v minulosti, 24. Myslím, že sa môžeme posunúť vyššie, vekovo. To je ešte stará štúdia, 20 rokov, takže povedzme, že pridajme tam plus 3-5 rokov. Zmenilo sa obdobie, kedy vlastne žena, akú dlhú dobu vlastne žena kojí. Priemerný vek 2,9 roka. U nás je to ani nie 3 mesiace. Zmenil sa vlastne počet detí, koľko vlastne žena má.
zmenil sa vek, kedy žena prestáva menštruovať. Ten vek sa začína naťahovať. Takže čo sa vlastne deje, že ženy majú všeobecne, to všetci vieme, máme trojnásobne viac menštruačných cyklov, než v minulosti. To je problém, áno, to je problém. Je to kvôli tomu, že sa tam posúva vek, kedy začíname menštruovať a kedy končíme menštruovať. To všetko spôsobuje naše prostredie. Čo je ale dôležité pochopiť, je, že mnoho ľudí, lekárov v tých tradičných zriadeniach, ktorí sa dívajú na to asi tak, ako im to bolo povedané, čož bez urážky, tak vlastne to vnímajú, že to je problém. A ja ich chápem, je to tak. Mať veľa menštruačných cyklov je problém, pretože máte vysoké hladiny hormónov. Vystavujete sa neustále vysoké dávke hormónov každý čas. A to spôsobuje v podstate, že sa stávajú menštruačné cykly problémom. PCOS, endometrióza, bolestivá menštruácia, nemáte ovuláciu a podobne. To všetko je vlastne ten problém. Takže otázka znie, zastaviť tie cykly, tak ako nám všetci radia, zmeniť tie cykly. Vy viete, že hovorím, že menštruačné problémy sú bežné, ale nie sú normálne. To je pravda. Ale kvôli tomu určite nezastavujeme cykly. Máme iné riešenie. Takže, dôležité, aby ste ešte videli predtým, ako som vravela tu, že nielen, že sa niečo zmenilo v rámci ženy, ale ako vyzerajú tie cykly normálne. Naše cykly kedysi bolo ich menej, dlho sme kojili, mali sme viac detí, čož asi dneska nechceme. Buďme reálne, nechceme toľko detí, alebo nepotrebujeme, alebo nechceme, pretože v rámci zemedelskej vlastne revolúcie mať 10 detí znamenalo mať lacnú pracovnú silu. To je realita. Dnes máte deti pre radosť. Lebo ich chcete. Ale keď si zoberiete modernú dobu, tak dostávame veľmi skoro menštruačné cykly. Máme menštruáciu tak dvakrát, teda máme deti tak dvakrát a potom dlho nič. A tá postmoderná doba to posiahla ešte tak ďalej, že vlastne chcela nájsť nejaký spôsob, jak vlastne vyriešiť tie menštruačné problémy. No tak tam dáme hormonálnu antikoncepciu, vysadíme ju, máme jedno dieťa, možno kojíme, možno nie a končím. Hotovo. Zase berem hormonálnu antikoncepciu. To nie je riešenie, pretože ak ma trošku sledujete alebo viete, tak hormonálna antikoncepcia nerieši váš problém, ale zakrýva symptómy. Takže ani jeden z tých spôsobov, ktorý vidíte pred sebou, asi nebude riešením pre vás. Mať viac detí asi. Ekonomicky nemusí byť úplne ľahké. Ono to nikdy nebolo ekonomicky jednoduché mať deti. 20, alebo teda 12 až 15 krát asi rodiť nechcete. A asi nechcete, aby ste mali toľko menštruačných cyklov, ktoré vám budú spôsobovať problémy. A nechcete brať hormonálnu antikoncepciu. Tak jak to vyriešime? Tak ako som vravela, riešením vyzerá byť, a nie je to nikde potvrdené, ale hovorí sa o tom čoraz častejšie, je mať zdravé menštruačné cykly. To je jediné riešenie, ktoré teraz máme. Bude ich mať asi viac, budeme ich mať asi 300 tých cyklov, 340, 420, oproti 120, áno. Ale štúdie ukazujú aspoň na to, že pokiaľ máte zdravé menštruačné cykly v tomto veku, v ktorom ste, tak za 10 rokov budete mať pravdepodobne aj to zdravie obrazom toho, aké tie menštruačné cykly máte. Takže pokiaľ máte zdravé cykly v tých 20 až 30 rokoch, tak váš prechod bude pravdepodobne oveľa lepší než s problematickými cyklami. Ako vyzerá zdravý menštruačný cyklus? Mal by trvať 21 až 35 dní. A to je vlastne celá dĺžka tej menštruácie. Prvý deň menštruácie je deň, kedy krvácate. Len taký bočný point. Mali by ste ovulovať. Mali by ste mať aspoň 11 až 12 dní luteálnej fázy. Čo je luteálna fáza? Ďakujem. Luteálna fáza je druhá fáza cyklu, kedy máte, kedy vlastne ste po ovulácii. To je obdobie, kedy v podstate sa vám ukazuje, ako dobre ste schopné udržať plod.
7 dní je málo. Mali byste krvácat 4 až 5 dní, 7 dní, povedzme ještě štandard, ale nemali byste ztrácat víc než 80 ml tekutiny. Nemali byste vůbec vědět, že by ta menstruácia mala prebíhat až tak. Jakože ano, vím, že mi tam přijde, něco se tam děje, nie som úplně vo svojej koži, ale povedzme. Jo? To je zdravá menstruácia. Kolik z vás viete, že to takto nemáte? OK. Tak, som rada, že ste tu. Takže, takto vyzerá ideálne zdravý menstruačný cyklus a je potrebné sa k nemu nejakým spôsobom dostať, aby ste lepšie zvládali či to svoje obdobie teraz, perimenopauzu, čo je obdobie pred prechodom, ale aj svoj prechod. Pretože prechod je taktiež dôležitým obdobím života. Tak ako som hovorila, nie je riešením dať vám hormonálnu antikoncepciu. Hormonálna antikoncepcia nelieči. Iba tlmi symptómy. To je váš cyklus na prvom grafe, to je váš cyklus na hormonálnej antikoncepcii. A ten druhý je ten váš prirodzený. Zdá sa vám, že sa to nejakým spôsobom podobá? Nie, taktiež nie. Takže v podstate oni vám nenahradia, váš prirodzený cyklus je umelo nastavený. Častokrát sa hovorí, že vlastne, aby žena mala zdravé cykly, alebo aby sa všetko dalo dohromady, tak sa vlastne ten cyklus urobí, ako to bol v minulosti, ako mali ženy tu, veľa tehotenstiev, tak namiesto toho, aby to tu furt skákalo, no tak je napodobníme tehotenstvo. Lenže ale tie, ktoré ste tu boli tehotné, dobre viete, že keď ste tehotné, tak to určite nevyzerá tak, ako to je na tom prvom obrázku, že to je stabilné, ten stav, a rozhodne nemáte tak nízke hormóny. Takže napodobní tehotenstvo hormonálnou antikoncepciou nie je to riešením pre to, aby sme žili v pôvodnom alebo v tom nastavení, ktoré tu bolo kedysi. To rozhodne nie a už vôbec nie syntetickými hormónami. Rozhodne vám hormonálna antikoncepcia nenahradí ani kojenie. To mi potvrdia zase maminy, ktoré koja, že to rozhodne nie je to, že ste nejak stabilné a už vôbec nemáte zas takto nízko nastavené hormóny, keď mi dobre pne. No. Takže riešenie nie je vám zastaviť cykly tým, že budete mať hormonálnu antikoncepciu. Riešenie nie je tým, že ich nebudete vôbec mať. Aby ste mali zdravé menštruačné cykly, to znamená, že musíte ovulovať, potrebujete byť cyklické. Tým, že budete cyklické a budete mať cykly v rámci 30 dní a budú zdravé tie cykly, jednoducho to telo nemá dôvod byť ako keby v nesúlade alebo chore. Takže táto časť je veľmi dôležitá, pretože vám častokrát povedia, pokiaľ nechcete otehotnieť, no tak vy menštruáciu nepotrebujete. Počuli ste to niekto niekedy od svojho lekára, že nepotrebujete svoju menštruáciu? OK. Alebo od niekoho iného, to nie je nič proti lekárom tu. Je problém nemať menštruáciu. Je problém nemať menštruáciu kvôli tomu, pretože v tejto časti, v tej poslednej, je vlastne vypísanie hormónov, keď nemáte menštruáciu, keď ste v amenorei. Máte veľmi vysoké hormóny stresu. Takže telo si myslí, že prežívate, že ste v nebezpečí. Pretože v podstate telo, keď nemá menštruáciu, je to signál toho, aha, my nemôžeme mať dieťa. To znamená, že ma buď niečo ohrozuje, alebo ja nemám dostatok energie. Pretože naozaj, telo, keď sa postará o seba, ten bazálny metabolizmus, hodí tam energiu, ktorú potrebuje na obstaranie sa rodiny a má tam trošičku navyše, tak ho zabezpečí na tú reprodukciu. Tak jednoduché to je. Takže pokiaľ nemáte menštruáciu, vaše telo hovorí, som v nebezpečí, nemôžem mať dieťa, pretože ohrozím buď to dieťa, alebo samo seba. Nemať menštruáciu znamená, že máte aj narušený proces inzulinovej senzitivity. Máte narušený v podstate hladinu cukru v krvi, neustále sa vám mení, vyskakuje vám. Nielen, že ste vystresované, ale vlastne neviete, či ste hladné, alebo nie ste hladné, či ste nasýtené. Jednoducho, nielen vaše hormóny, estrogen a progesterón, o ktorých sa neustále rozprávame, ktoré sú úplne ako tie posledné podstatné, tak všetky tie hormóny predtým sú absolútne vyhodené z toho svojho štandardu. Telo sa proste bojí.
a vaše tělo nikdy nepůjde proti vám. Nikdy. Vaše tělo urobí všechno pro to, abyste byli zdravé, abyste mohli prežít a abyste mohli se cítit co nejlepší. A ono chuďatko prostě fakt neví to tělo, že teraz, když vám vyhodí ten kortizol, že se vám to fakt nehodí. A že chcete mať cykly. Ono to nevie. Ono robí to najlepšie, čo vie. Takže nemať menštruáciu je problém a rozhodne není riešením, aby ste boli zdraví, aby ste nemali rakovinu, aby ste nemali menštruačné problémy, aby ste nemali, ja neviem, trebaž tú osteoporózu, že vám vypneme cykly. Nie. Pretože tehotenstvo, kojenie je niečo odlišné, než nemať cykly. Aha. Jasný. Pre teba lepšie. Jasné. Slečna sa pýtala, že vlastne má endometriózu, takže jej odporúčili, či má hormonálnu antikoncepciu brať alebo nebrať. Za mňa tá antikoncepcia môže mať treba v tomto prípade pre teba krátkodobý výsledok, že ti je proste chvíľku dobre. Ale ono ti to nevyrieši problém. Takže oni ti zastavia cykly, ty nebudeš mať bolesti, nebude sa to rozrastať asi, ale ty nevieš, čo bude. A nikam sa nepohneš, budeš na bode zastavená. Ale ty to potrebuješ riešiť, aby ti bolo dobre potom. Alebo si mohla mať deti. Takže to môže byť dočasné riešenie. No, ja nie som 100% proti, ale musíte vedieť, prečo to beriete dočasne. No. Takže tebe to uľaví, vyriešiš si iný problém, ale potrebuješ riešiť, prečo tá endometrióza sa tam vôbec deje. On to není len tak, že ha, teraz si poviem, a Zuzane urobíme PCOS a Iveta bude mať tento život, bude mať endometriózu a poďme sa s tým poprať. Ne. To telo reaguje na niečo, na ten nesúlad. Taktiež je problém, že nemáte treba luteálnu fázu, že neovulujete. Ovulovať pre modernú ženu je veľmi náročné. Není to úplne tak ľahké, ako sa zdá. A tak ako som vravela, aké je teda riešenie? Mať aspoň zdravé menštruačné cykly a vrátiť sa k sebe, vrátiť sa do toho súladu. Je však veľmi dôležité vedieť ten kontext vášho života. Vy musíte poznať svoj cyklus a poznať svoj kontext života, aby ste mohli tieto veci začať aplikovať. Nebude na vás platiť všeobecné pravidlo, ktoré tu hovorím, vráti sa iba k sebe a majte bezproblémový cyklus. My musíme vedieť, čo sa vám deje. Ale bude to fajn poznávať sa čoraz viac, pretože vy máte tú odpoveď. Ja ju nemám. Ja vám len ukážem, že aha, asi tu by si mohla hľadať, ale vy máte v sebe tú odpoveď. Je taktiež dôležité vedieť, odkiaľ ste, ako na tom ste boli ako dieťa, ako bola na tom vaša mamka, čím ste si prešli, takže pýtajte sa, či sú u vás v rodine nejaké ochorenia, či máte k niečomu tendenciu, čo všetko sa vlastne deje v tom vašom živote a videli ste to vo väčšom obraze. Na vašu vlastne funkciu vaječníkov alebo funkciu vlastne ako ženy, reprodukčnú funkciu vplýva to, ako ste sa vyvíjali, kedy ste dostali menštruáciu, kedy asi budete končiť s menštruáciou, to si môžete zistiť podľa vašej mamky, babičky. Budete vedieť prípadne, ako ste sa narodili. Boli ste malé dieťa, veľké dieťa, mali ste problémy. Vaša mamka mala nadváhu, obezitu, keď vás čakala. Čím ste si prešli ako v puberte? Vaše telo si pamätá, čím ste si prešli. Mali ste poruchy príjmu potravy, mali ste nadváhu. Čím ste si prešli v rámci tej stravy? Ešte stále sa obmedzujete, berete, ste v nejakej diete. Čo robíte so svojím telom? To všetko musíte pozbierať. A to je váš kontext. Vyzerá to komplikovane, ale ono to je len to, čo si vlastne pamätáte. A jak hovorím svojim klientkám, nosíte so sebou baťoch. Ten baťoch si pamätá celý ten váš život. Vy tam máte veci, ktoré ste nazbierali za ten celý svoj život. A ako chcete vyriešiť, musíte postupne vyťahovať a ten baťoch bude ľahší. No to nejde celé vyťahnuť a dať preč. Ale musíte to postupne riešiť. Takže neustále hľadajte. Najväčšie spúšťače menštruačných problémov, rakoviny alebo iných problémov, ako je neplodnosť a podobne, bývajú samozrejme problémy s pohlavnými hormónami. Tí vám posielajú signály. Mám
veľa estrogenu, málo, mám nedostatok progesteronu, mám nedostatok mikronutrientů, to všetko uvidíte. Lenže pravú podstatu, prečo v podstate máte problémy, tieto, ktoré si povieme, je niečo úplne iné. A to je zase tam, kde sme začali na začiatku. Takže vám lekár, alebo vy si poviete, prídete za mnou a poviete, Katy, ja mám veľa estrogenu, ja mám málo estrogenu, ja nemám progesteron, toto je špatne. Vaše pohlavné hormóny nemôžu za to, čo sa vám deje. Kvôli vašim pohlavným hormónom nie ste neplodné. Kvôli vašim pohlavným hormónom nemáte problémy, ktoré máte, ale začína to niekde hlbšie. My sa musíte vrátiť k sebe. Spíte dostatočne? Ako dlho spíte? Ako kvalitne spíte? Ako dlhý máte ten hlboký spánok? Ako v podstate sa stravujete? Ako sa hýbete cez deň? Kašlete na seba? Čo všetko robíte? Máte inzulinovú rezistenciu? Nemusíte mať nadvahu, obezitu, aby ste mali inzulinovú rezistenciu. Máte veľa liečiv alebo liekov vo svojom živote? Berete antikoncepciu, kortikoidy, berete ďalšie lieky, ktoré vám majú pomôcť? To všetko vám ovplyvňuje váš tráviací systém, vaše celé telo, vaše celé fungovanie tela. Akú máte stravu? Máte jej moc? Máte jej málo? Je kvalitná? Ako sa vôbec prejavuje vaše telo? Je mnoho vecí, ktoré tu máte, ktoré sa vám dejú dennodenne. A oni sú obrazom toho, alebo vaše hormóny sú potom obrazom toho, jak sa k sebe chováte, v akom prostredí žijete. Za mňa najväčším problémom je váš stres. Môžem vám garantovať, že pokiaľ začnete riešiť svoj stres, tak ten spánok nejak zvládnete. Ten bude druhorady. Potom aj tá strava bude vlastne trošku jedno, čo budete jesť. Ale každá jedna z vás, tu máte obrovský stres a to vás nič nenaháňa. Máte nadbytok jedla, máte supermarkety vôkol seba, nemusíte si zabezpečovať jedlo, nemusíte sa ani bať, že by si nenašli partnera, pretože nás je naozaj veľa. Není tu žiaden boj o nejakého partnera. A nemusíte sa bať, že vás niečo pravdepodobne kvôli počasiu alebo okoliu zabije. A aj tak máte stres. Prečo? Kvôli šéfovi, lebo máte myšlienku, že aha, asi by to mohlo byť lepšie. Mám špatne uložené komínky, nemám upratané doma. Bože, príde mama, príde suseda, tam mi povie, že to mám špatne. Mala by som urobiť ešte to, mala by som v živote to a to dosiahnuť. Jednoducho ste neustále v strese. A z ničoho. Mne sa to hovorí síce ľahko, mám rovnako stres ako vy, ale to je realita, v ktorej žijeme a ktorú chcem, aby ste si uvedomili. Máme veľmi veľa stresu a máme veľmi veľa chronického stresu a riešime veľmi veľa vecí, hlavne v tej našej hlave. Takže ak chcete, aby sa vám v podstate vyriešili vaše menštruačné problémy a aby ste nemali spúšťače vaše hormóny, začnite riešiť svoj stres. A možno sa budete už menej trápiť tými menštruačnými problémami, ktoré tu máte. Samozrejme sú prípady, kedy tie vysoké hormóny spôsobujú aj iné príčiny. Ale hovorím vám vyložene z mojej praxe. Väčšinu z vás sa dá vyriešiť alebo vám pomôcť tým, že vám poviem, vyriešte si ten stres, buďte viac s ľuďmi, jedzte kvalitne, starajte sa o seba a spíte. Je to tak jednoduché. Lenže vy neustále budete hľadať ten najlepší protokol, ten najlepší program toho najlepšieho človeka, ktorý vám povie, aha, tu je tajná pilulka, ktorá ti pomôže. A je to len o tom sa vrátiť k sebe. Nič viac. Najčastejšie menštruačné problémy, ktoré vlastne ženy môžu postihovať, pretože vlastne nežijú v súlade a sú narušené hormóny, ako je kortizol, ako je treba leptín, grelín, to sú zase hormóny v rámci toho, či ste síte, či máte dostatok energie v tele, alebo hormóny, ako je napríklad adrenalín, tých hormónov je naozaj veľa, tak vlastne spôsobujú potom problémy, ako je PMS, ktoré poznáte, endometriózu, PCOS, môžete mať krátke, dlhé cykly, nemusíte ovulovať, naozaj veľa menštruačných problémov, ktoré vás môžu trápiť. Ja verím tomu, a vidím to aj sama v tej svojej praxi, že mnoho problémov sa vám vyrieši tým, že sa hlavne zastavíte a začnete riešiť, prečo máte ten zdroj stresu, ktorý vás neustále bude naháňať. My ženy celkovo stres nezvládame tak dobre.
Takže za mňa, kde začať, je začať si všímať. Nehľadajte za tým, že si teraz musíte napísať a budete chcieť tú prednášku a budete si spisovať tie veci. Začnite si všímať. Čo som dnes urobila inak? Čo by dnes mohlo byť lepšie? Alebo ako by som inak mohla zmeniť to ráno? Všímajte si, čo robíte sebe. Všímajte si, kde by ste sa mohli vrátiť do toho súladu. Máte nejaký život a ja vám ho nechcem zmeniť. Ja nechcem, aby ste odišli zo svojej práce, ktorú máte radi. Nechcem, aby ste odišli z miesta, ktoré máte radi. Ak ste niekde, kde nie ste šťastní, odíte samozrejme. Ale riešením nie je byť na samote a nie je byť so zvieratami niekde v prírode, ale nájsť i v tomto nesúlade ten svoj súlad. Môžem raňajkovať kvalitnejšie jedlo, môžem sa ísť pred prácou prejsť, alebo tam pôjdem autom. Pôjdem o zastávku ďalej, alebo sa prejdem. Pôjdem dneska na ten tréning, alebo potrebujem si skutočne dať vaňu a oddychnúť si. Budem kúkať telku, alebo si niečo prečítam. Sú také malé veci. Začnite si všímať. Neopravujte sa. Vy ste dokonalé tak, ako ste. Každý z vás ste dokonalý taký, aký ste. Len si začnite všímať, kde sa môžete vrátiť k sebe, k tomu človeku, ktorý tu už dávno je, ktorý už dávno vie, čo má robiť. Takže žiť v súlade. Krásna knižka, ktorá vám popíše, ako žil tradičný človek, ako sa žil v súlade. Niečo, čo sme si vlastne tu dneska popisovali, je to trošku hĺbšie popísané. Je knižka od doktora Daniela Liebermana Príbeh ľudského tela, myslím, že sa to volá. Krásna knižka, ktorá vám povie o živote v súlade. Hýbte sa, aby ste nemali osteoporózu v 30. Sedieť 10 hodín 5 krát do týždňa je naozaj moc. Tie vaše kosti potrebujú stres. Ako v podstate znížiť riziko, aby vás netrápila rakovina trebárs, alebo vás nejakým spôsobom minula, nemuseli ste riešiť menštruačné problémy a nemuseli riešiť neplodnosť. Poznajte svoj cyklus. Mnoho žien ani netuší, kedy menštruuje, pokiaľ by nemalo aplikáciu. Mnoho žien by ani nevedelo, ako dlhý je menštruačný cyklus. Snažte sa ovulovať, pretože pokiaľ budete ovulovať, budete mať zdravý cyklus, budete tvoriť dostatok hormónov preto, aby vaše telo prosperovalo, vaše kosti, vlasy, nechty. Chcete, aby vám nepadali vlasy, aby ste mali krásne nechty, aby ste mali zdravý metabolizmus, ovulujte. Žena, ktorá má zdravé cykly, nemá dôvod, aby telo neprosperovalo. A ideálne mať bezproblémový cyklus. Pokiaľ máte nejaký problém, pýtajte sa, prečo ten problém tam je. A za väčšinou vašich problémov bude, že ste sa stresovali. Same dobre poznáte, že budú cykly, ktoré budú lepšie a horšie, ale budete si vedieť spätne povedať, aha, tento mesiac som to prehnala a nestarala som sa o seba. OK, mám tu trošku bolestivejší cyklus. Je to neustále všímať si a vnímať, čo sa dialo spätne. Sledovanie cyklu len tak v skratke, aby ste vedeli. Váš prvý deň menštruačného cyklu je prvý deň, kedy krvácate, nie špiníte. A kedy vám končí, je presne deň pred tým, než začnete zase krvácať. Takže pokiaľ špiníte, je otázka, či skutočne máte tak dlhé cykly, ako si myslíte. Tam začína najčastejšia chyba, že si ženy myslia, ja mám veľmi krátke cykly. Ja mám veľmi dlhé cykly. A zistíme, že to je naopak. Poznajte svoje telo, poznajte, čo máte vedieť o menštruačnom cykle. Ja viem, že vám to nehovorí na základnej škole, ale to není ich problém. My sa máme zaujímať o to. A ja by som bola rada, keby to učilo všetky, keby sa to učilo na celom svete, od škôlky, ale to je realita, nezmení sa to. Takže zaujímajte sa vy a naozaj nesťažujte sa na to, že tie informácie nemáte. Vy si ich môžete nájsť, oni tu sú. Sme v úžasnej dobe, plnej informácií, kde sa môžete zahltiť informáciami, ale kde môžete nájsť aj odpoveď na svoje otázky. Využite to. Takže vedzte aspoň dĺžku svojho cyklu, všímajte si, ako prechádza tá menštruácia a zistite, či ovulujete. A tam niekde začnite a začnite postupne riešiť. Poslednú vec, ktorú by som tu chcela nechať a ktorú si myslím, že potrebujete pochopiť ešte nakoniec alebo vedieť, je, že vaša menštruácia nezačína vo vašich vaječníkoch. Vaša menštruácia začína v mozgu. Takže pokiaľ vás stresuje šéf, pokiaľ nestíhate niečo splatiť, pokiaľ máte
nezhody s kamarátkou, alebo v partnerskom vzťahu, alebo neustále do vás hučí trebárs, ja neviem, tchyne, pretože ešte nemáte dieťa, alebo ja neviem, čo sa deje, alebo proste máte iné problémy, tak je možné, že tá menštruácia nepríde. A všetci vravia, no, dostatočne jem, hýbem sa, mám ideálnu stravu a furt mi to nechodí, alebo furt je to na nič. My ženy sme veľmi citlivé a naša hlava, nie že by to bolo v hlave, ale naša hlava nás veľmi ovplyvňuje. Takže zamerajte sa na to, čo vás trápi, čo je to ťažisko, ktoré máte na ramenách, čo je to, čo vám vypína menštruáciu. Alebo čo vám narušuje vaše menštruačné cykly. Začína to v hlave nie kvôli tomu, že ste ženy a my ženy by sme mali mať všetko v hlavách, to vôbec nie je pravda, ale je to kvôli tomu, pretože v mozgu prichádza prvá zelená fajfka, aha, sme v bezpečí a mám dostatok stravy, môžeme menštruovať. Pretože hovorím, pokiaľ vás naháňa nejaký predátor, alebo hladujete, je blbé byť tehotná. Pre vás oboch. Takže vaše telo nepošle signál. Že ak sa čokoľvek deje vo vás, nemáte, alebo nechodí menštruácia ako má, pýtajte sa, prečo si to váš mozog myslí. Pokiaľ máte problematické cykly, samozrejme problém môže byť hlbšie, alebo v niečom inom, ale vaše telo má tu vyhodnocovacie centrum, ktoré hovorí, OK, není energia. Ženy napríklad, keď koja, tak nemajú väčšinou menštruácie. Môžu a nemusia mať. Prečo? Pretože nemajú treba dostatok energie pre seba, aby kojili a aby ešte vychovali ďalšie dieťa v sebe. Klasická adaptácia. Pozor na to, nie je to dobrá antikoncepcia. Nespoliehajte sa na to, prosím. Takže u mňa na záver, naozaj ničoho sa v živote nebojte. Len tomu porozumejte. Nie je sa čoho báť, to, že nemáte teraz menštruáciu, sa nič nedieje. No Ježiš Mária. Je to naopak vaša zdravá reakcia tela a buďte vďační, že vaše telo stále funguje a hovorím vám, že niečo nie je v poriadku. Že máte nejaký problém, buďte radi, že vám telo neustále komunikuje a dáva to šancu. Vaše telo nikdy nepôjde proti vám. Iba mu porozumejte. To je jediné, čo od vás chce. Neodpojujte sa od neho. Už sme sa odpojili dosť. Takže to bolo odo mňa dneska všetko. Ak by ste mali nejaké otázky, tak sa kľudne pýtajte. Ak by ste chceli vedieť viac, tak ma nájdete buď na sociálnych sieťach, alebo na mojej webovej stránke. A za mňa je to všetko. Takže vráťte sa k sebe a starajte sa o seba.